tvorcov, hercov predstavovať netreba, samozrejme. S Čapicou, Janom Uterán, režisér, spoluautor, Miro Dacho, autor, aj dramaturg si toho? Áno. Aj dramaturg, Eva Pojedová, kostýmová výtvarnička. Zaujímavá téma to bola. Toto. Ja som sa s Mirom rozprával pred začiatkom. Mal som naozaj šťastie, že v roku 88, myslím, som sa zoznámil u kamaráta Ivana, ktorý je prokurátor na takom žúre. A potom som sa niekoľkokrát stretol s Lacom Hanikerom, ktorý bol dozorujúci prokurátor tohto celého a vedel som o tom dosť, jeho rozprávania. Ten prokurátor dokonca odsťahoval ženu, deti, lebo mu chodili listy, že mu ich zabijú a také, čiže som mal pocit, že som na Sicílii. A preto som sa chcel spýtať, či ste čerpali aj z takýchto zdrojov, či ste sa stretli s prokurátorom, sudcom, vyšetrovateľom, s niekým, kto túto kauzu realizoval vtedy, či to je autentické, tak. Dobrý večer, Pér. Áno, ako predznamenal, keďže si hovoril už v predošlej inscenácii, že kladeš otázky, na ktoré poznáš vopred odpoveď, toto je jedna z nich. Takže áno, stretli sme sa. Stretli sme sa s prokurátorom Ladislavom Hanikerom, ktorý zároveň je autorom knihy Kráľ Moravy, ktorá bola jedným z mnohých zdrojov pri... Pardon, nie autorom je Miloš Rupnár, ale on je teda hlavným aktérom tej knihy, ako človek, ktorý zažil tento prípad, tento proces. Takže s ním sme sa stretli dvakrát, som sa s ním stretol a zároveň bol potom na premiére. On sám. Čiže sú autentické tie veci? Aha, no tak tie veci sú všetky autentické, respektíve myslím si, že okrem monológu, fiktívneho monológu manželky, ktorú stvárne Zuzana, Konečná, tak, pardon, tu si, tak tie ostatné veci vychádzajú z rôznych zdrojov, ale autentických. Okay, tak pracovali ste vlastne spolu s hercami. Chcem sa spýtať, či si vlastne prinesol už hotový text? Alebo či výsledná inscenácia je vlastne výsledkom, ku ktorému prispeli herci? A ak áno, tak ako mierou? Tak je pravda, že na čítačke prvej bol scenár v nejakej podobe, ale ten prechádzal ešte potom rôznymi úpravami, či už vo forme škrtov, alebo myslím, že tam aj vstupovali ešte s niektorými novými prvkami, respektíve niektoré časti textov zúdobnil Dano Fischer, ktoré pôvodne boli zamýšľané ako činoherné alebo dialogické pasáže alebo monologické a potom sa stali teda súčasťou takých tých rytmizovaných speváckých častí. Bavili ste sa pri skúškach aj o nejakej hranici doslovnosti alebo že kam až pôjdete vlastne v také ako explicitnosti pri riešení tej témy? Na koho to je otázka? Na Janka? Nie, no tak tam pri skúšovnom vlastne procese nás zasiahla tá tragédia, ktorá zasiahla celú spoločnosť a tam vlastne, áno, vystali otázky, že či vlastne, či to má zmysel vôbec celé robiť a venovať sa nejaké staré kauze, alebo či naopak nemáme pritvrdiť a nemáme byť ako keby veľmi taký explicitnejší v tom, že čo sa deje okolo nás. A napokon myslím si, že sme ako sami seba a tú emóciu ustriehli v tom, že by nebolo šťastné nejako sa snažiť to aktualizovať na to, čo sa stalo. Aj samotný nápad vôbec sa venovať korupcii ako téme vznikol dávno predtým, teda no, vznikol pred vraždou, lebo vznikol preto, lebo nám prišiel samozrejme aktuálny na Slovensku. Čiže tú tému ste priniesli do Astorky vy, alebo vám ju z Astorky ponúkli? My sme rozmýšľali, ponúkali sme Astorke viacero titulov a v nejakej debate sme napokon pristúpili k tomu, že sa vybrala téma a tá sa potom začala spracovávať. My to začalo vlastne ako keby písať.
tom čase sa o tomto takhle vôbec nepísalo, to znamená, mediami to neprebehlo, nie je to ako dnes, že je to na titulkách, takáto kauza na titulkách novín, denníkov a tak. Vedeli ste o tom starší, čo ste tu, Maťo, Peťo? No, nevedel som to až takto podrobne, ale vedel som, že existuje istý Stanislav Babinský a vedel som, že polovačky a svetlomety a trúníky a orava, ako vedel som to, ale nevedel som tie prepojenia, že to bolo prepojené toho námestníka ministra vnútra až do Prahy, toho generálneho Janka Kováčika, ktorý bol zároveň aj šéfom štátnej tajnej bezpečnosti pre celú Československú socialistickú republiku, že vlastne to bolo sanované z tých najvyšších miest a predseda vlády Slovenskej republiky, súdruh Colotka a tak ďalej, čiže nevedel som, že až takto to bolo hlboko prepojené. Vedel som, že existoval, že bol, ale nejak až takto podrobne som nevedel, že čo vlastne, jak to celé prebehlo a ako bol prichytený vlastne tým policajtom. Lebo je pravda, že všetko, čo sa tu odohralo, sa vychádzalo vlastne z faktografie. No. A vidíte v tom nejakú analogiu so súčasnosťou, s dneškom? Na ktorú viem odpoveď, však to vieme všetci, ale môžeme ju skonštatovať. Ešte ja to odpoviem, čo hovoril Peter, že ja som o tom vedel relatívne dosť už aj v tých 80-tých rokoch, však už som v podstate mal 21 rokov, myslím, keď ho zavreli, v 84. ho zavreli, čiže 86, teraz neviem, 86, tak to už som mal 23 a môj otec bol právnik a on proste sa v týchto veciach vyznal, aj som ho dostávali ako nejaké informácie sa v tom pohybol, okruhu týchto ľudí aj prokurátorov, ktorý akože ich poznal, takže vedel som o tom dosť veľa, lebo o tom doma rozprával, ale tiež samozrejme v tom období asi takým spôsobom, že sme si to museli hovoriť doma potichu a vonku nie, takže ale mal som ako dosť informácií a vedel som o tom dosť veľa, už keď sa to dialo. Čiže o to zaujímavejšie to bolo pre mňa robiť túto inscenáciu. Mňa totiž to zaujalo tá téma, ktorá vlastne prechádza do súčasnosti a celé mi to vlastne dosvaklo, keď tam čítam ten list a keď vlastne Václav Havel to písal v roku 1984 a vlastne to pokračovalo za komunistov a pokračuje to dnes, takže vlastne 74 vlastne od roku 1974 vlastne ten princíp korupcie je ten istý. A bude pokračovať ďalej. Čiže to je to hrozné. Ide búrka, jedni sa počasí, o 10 stupňov bude chladnejšie, keď vidíte z divadla, stane sa zázrak. Áno, to čo hovoríte, to je to svine sa vymenili, válovi zostali a bude to asi platiť vždy. Dobre. Rýchlo dáme priestor na divácké otázky, aby ste stihli ísť domov. Ak bude, nech sa prečo. Že neskoro už. Áno, no poďte. Ako sa to podarilo prokurátorovi v tej dobe doviesť do úspešného konca, lebo myslím si, že dnes sa to asi nepodarilo. Ja som sa rozprával, teda môžem ja, my sme sa mali tú čest stretnúť s pánom Hanikerom po premiére, ktorý bol úplne dojatý, že sa to teda dostalo takto na verejnosť, lebo ako ste pochopili, ja som mal toho Hanikera a veľmi bol šťastný a až taký rozcitlivý a ja som sa potom s ním rozprával, že ako to teda naozaj prežíval, tak skutočne hovoril, že naozaj sa doslova bál o život, že nevedel, či sa na druhý deň neocitne náhodou v nejakej autohavárii, preto aj
odsťahoval tie deti aj tú manželku, čiže bolo to proste pre neho veľmi nebezpečné a sám bol prekvapený a on zo dňa na deň bol prekvapenejší, že sa to ešte nezastavilo a že ho pustili až tak ďaleko. Ale samozrejme hovoril, že ako aj žiaľ Bohu, aj dnes sa to možno bude diať, že možno dnes zatvoria nejakého Bašternáka alebo Kočnera, ale už po istú úroveň iba, že už od tých ministrov sa už nedotknú, lebo tí sa vždy z toho aj vtedy, aj dnes budú vedieť z toho vyvliecť vďaka svojim schopnostiam a teda postavenia. Ja ešte doplním, lebo však tiež komunikovali s ním vlastne aj tu, tak on, ako sa to podarilo, jednak mal tú odvahu, ale on tvrdil vlastne, keďže to bol už 86. rok a nastupoval Gorbačov, istá perestrojka, že ako keby sa uvoľnili politické vzťahy a tým pádom bola to istá cesta priechodnosti, že by sa aj tu v tejto oblasti mohlo niečo zmeniť, lebo keby to, ako som pochopil, keby začal, povedzme, to trestné stíhanie skôr, alebo proste ešte, keby ten Gorbačov nebol, tak určite by sa mu to nepodarilo. To je jedna vec. Druhá vec, nikto nevedel, čo tá perestrojka, ten Gorbačov, ako sa to bude celé politicky vyvíjať, čiže bol istým spôsobom aj v tých vládnych štátnych štruktúrach také ako, ja neviem, vákuum, ticho, ale na druhej strane povedal, že v prípade, že by teoreticky, povedzme, ten Gorbačov, že by to neprešlo, tá perestrojka, alebo že by sa to inak zvrhlo, tak na neho bol pripravený zatýkač. To znamená, že bola skupina komunistov z tých pohlavárov, ktorí čakali, že ako sa politická situácia vyvrbí. A keby sa vyvrbila inak, ako sa vyvrbila, tak on by bol zatknutý. Tak som to pochopil. Ja by som iba chcel povedať, ako Maťo hovoril, že sa stretol s tým prokurátom a zblížili sa, tak ja som sa s pánom Babinským nestretol po premiére. Nakoľko neprišiel, tak tým pánom sme sa dnes prišli. Tak ja ho tiež nepoznám, pána Babinského. A možno s tým pôjdeme na zájazd do Trste, nej? Áno, on žije na Orave, to tam aj bolo dokonca v texte, ale potom sme to nakoniec dali von, že má nejakú prevádzku na autobusovej stanici veľkú, kde prenajíma nejaké priestory a on tam má niečo ešte vlastné, nejaký vlastný podnik. Ako? Tak potom vidíte. Tak má, tak vidíte. Ste strstené? Áno, Rizové dá hotovú Zagratulovať. A vedeli by ste nám ešte niečo povedať dlhšie, keď ste vzpustili v susedia? Nie? Asi nie. Ja som hotel Rohač funguje stále. Áno, to je veľmi prestížný hotel. A vy ste vedeli o tej kauze? Áno. Vie sa o tom. Sa zabudlo. Takže ešte priestor na otázky, nech sa páči. Vy ste chceli, aby si ľudia zobrali z tejto hry? Čo by si mali ľudia zobrať z tejto hry? Nezvyknem uvažovať takým spôsobom, že... To je, každá inscenácia je komplex rôznych vecí, takže asi také, mne to trochu pripomína, teda to nemyslím osobne teraz, ale keď sme mali literatúru na základnej škole, bolo pred nami 500 stranový román a sme jednou vetou napísali hlavná myšlienka, dvojbodka a potom tam... A to sa mi zdá vždy veľmi zjednodušujúce, takže to asi sa nedá, alebo teda ja na to nedokážem odpovedať jednou vetou. A ja to myslím skôr tak, ako, čo by ste si prijali, aby tú hlavná myšlienka, ktorú ste nedozorili, máte nejaké prianie, ako keď ľudia vychádzajú z divadla? Robo mal akurát voľno, netočil, ale
Ale ja len poviem, že ako keby my sme sa snažili, ak sa bavíme o nejaké aktuálnosti dnešku, takej ako veľmi aktuálnej, tak cez taký malý detail teda toho záberu Zuzky ako mladého človeka s názorom, sme sa snažili podporiť to, čo sa dnes deje, že mladí študenti nie sú ľahostajní a vlastne organizujú protesty a hýbu aj vysokou politikou. Tak to je taký ako, to sme sa my snažili trošku ako keby naozaj podporiť a tým spôsobom aj tak ako keby jemne poďakovať tým mladým ľuďom. A v tom my vidíme, alebo teda aspoň ja osobne ako občan, tú nádej, že sa niečo možno zmenili. Na čo? My sme sa dosť dlho potom rozprávali aj s Jankom, aj s Mírom, že či tam nedá trochu viacej, aj teda vzhľadom k tým udalostiam, ktoré sa odohrali po tej vražde Janka Kuciaka a jeho snúbenice, že či tam trochu to celé nepritvrdiť, lebo mne osobne tam chýbalo viacej porovnávania s tým, čo robil Babinský a čo sa deje dnes. Že bohužiaľ tam je iba jedna veta, to sme sa dosť dlho o tom bavili, že keď sa to porovnáva, že čo hovorím na záver ako prokurátor, že on bol obyčajný účeň oproti dnešným zlodejom a mafii Bielých golierov, že skutočne my sme to vyrátali, že tých, neviem, že on urobil nejakú kauzu, ktorá, alebo ho odsudili za, v prepočte dnes za nejakých 170 000 eur. A za to dostal 14,5 roka. A dnes, ako všetci vieme, tu sú proste zlodejiny dnešných politikov, ktoré sa hýbu o 100 miliónov eur a v miliardách eur. A nič sa nedeje, veselo si behajú po svete, v Rumunsku tých politikov zatvárajú, ktorým to teda dokážu. A aspoň sú trestne stíhaní, že existuje zločin, ale zároveň aj trest. A u nás existuje bohužiaľ len zločin, a k tomu trestu zatiaľ teda ešte neprichádza. Čiže, ale napriek tomu si myslím, že by z toho mohli si mladí ľudia odniesť presne to, čo hovoril Janko, teda, že nech sa angažujú, že nech nie sú apatickí a nech vnímajú ten svet okolo seba s otvorenými očami a hlavne s otvoreným rozumom. Takže možno je tam také nejaké malé zrniečko piesku, prispievame k tomu, aby sa ľudia zamýšľali nad tým, ako by táto krajina mohla vyzerať, keby si zvolili relevantné politické strany napríklad a tak ďalej, ale to je naozaj len zrniečko piesku, ale aspoň trochu. Vlastne na približenie treba povedať, že vy ste naozaj skúšali, neviem, či ste začali, ale skrátka ste skúšali v čase po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a že vaše divadlo vlastne stojí na námestí SNP, kde sa odohrávali všetky vlastne protesty za slušné Slovensko, čiže vlastne ste vyšli z práce, vyšli ste z divadla, kde ste riešili túto tému a vlastne ste vyšli priamo medzi ľudia. Chcem sa vás spýtať, objavuje sa to tu na tomto festivále tento rok pravidelne, čo si myslíte o tom, že či by sa umelci mali vyjadrovať viac svojim dielom, alebo či by, ako mne osobne je to veľmi sympatické, ale čo si myslíte, že je správne, keď sa teda potom aj postavia na tie tribúny a či by to teda, či by to mali robiť. A keďže mnohí z vás ste na tých tribúnach stáli, tak by ma zaujímalo, že s akým pocitom ste tam vlastne išli. No, nie, to, podarite sa umelci, ono sa tak umelci. Ja si myslím, že sme občania, demokratickom zriadení a je to istý prejav názoru. Ja to nerozlišujem, či som herec, to môže byť aj lekár. Ako by to ide o postoj, to ide o názor. A pokiaľ žijeme v takej spoločnosti, ako žijeme a mám právo na prejav alebo slobodná slova, tak ja si môžem povedať svoj názor. Samozrejme, že umelci môžeme sa baviť, že či sú takým lakmusovým papierikom spoločnosti a možno to vnímajú citlivejšie, precitlivejšie, ale v podstate je to prejav nejakého názoru, alebo konkrétneho názoru, nejaký postoj k niečomu, alebo k niekomu dokonca. A ja si myslím, že to je veľmi dôležité, že nebyť apatickým jednoducho. Ja sa nemôžem pozerať len tak, a teraz nemám vystúpiť len preto, že som umelec, ako čo to je blbosť. Však. My sme v menšom meste a keď sme sa vlastne bavili tiež akože na tú tému, ako zareagovať po vražde Martiny a Jána, tak som sa stretla s tým, že našou rolou je vyjadrovať sa prostredníctvom umenia, prostredníctvom divadla,
a nie je také dôležité vyjadriť svoj občiansky názor, keďže sme vlastne máme tú možnosť urobiť to cez umenie. Tak preto ma zaujímal váš názor, ako to vnímate. Ja rozumiem, čo hovoríš a v podstate si neprotirečíme. Podľa mňa nech to má každý ako chce, nie? Akože dôležité je sa nejak vyjadriť a to je celé, že keď už niekomu stačí, že to povie v divadle, podľa mňa to je tiež veľká vec a je to super to vyjadrovať umením, ale nemusí ísť na meste kázať, akože podľa mňa sme slobodní a môžeme sa vyjadrovať akýmkoľvek spôsobom chceme. To je pravda, ale veď ja na javisku sa vyjadriam ako herec, ale na námestí sa vyjadriam ako občan. Nie ako herec, ako občan Peter Šimov. Ktorý je zhodou okolností. A to, že som herec, je moja profesia. No tak akože nemám ísť na námestie, mám rýchle utekať do divadla, v divadle urobiť hru, zrežírovať a tak sa vyjadrujem. Proste ja sa vyjadrujem ako občan v prvom rade na námestí. Vieš, nechám sa, ale vysvetľujem, že ja totiž to, tá otázka ma ako prekvapuje, lebo som ešte nikdy dostal, pretože proste mne je jedno, kto sa vyjadruje. Monika len tlmočila otázku, ktorú dostala ona. Áno, neprotirečete si. Dobre, otázku nejakú ešte máte, nech sa páči. Ticho po búrke. Ticho počas búrky. Dámy a páni, ja ďakujem tvorcom a hercom divadla Astorka Korzo 90 vám všetkým za účasť na tejto diskusii. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za vaše pozornosť.